Vítajte pri kvíze o Veľkej noci na Slovensku. Čaká vás 30 otázok. Čím chodia chlapci na Veľkú noc šíbať dievčatá? Maľovaným vajíčkom, farbnou stužkou alebo korbáčom z vrbových prútov? Je to korbáč z vrbových prútov. Tie sa považovali za symbol mladosti, sily a zdravia. Čím sa nahradzajú zvony, keď odleteli do Ríma? Píšťalkami, rabkáčmi alebo bubnami? Deti kedysi chodili s rabkáčmi po dedine a oznamovali čas modlitby. Prečo sa dievčatá na veľkonočný pondelok oblievajú vodou? Aby boli zdravé, aby sa ochladili po zime alebo aby mali nové šaty. Voda mala podľa tradície očistnú a ochrannú silu. Ako sa volajú zdobené veľkonočné vajíčka? Guľky, škrupinky alebo kraslice? Každý región Slovenska mal vlastné vzory a techniky zdobenia kraslíc. Ktorý deň sa v kostoloch pripomína posledná večera? Na veľkonočný pondelok, zelený štvrtok alebo v bielu sobotu? Na zelený štvrtok sa podľa zvyku odmlčia kostolné zvony. Čo si ľudia dávajú posvätiť v kostole na Veľkú noc? Jedlo v košíku, oblečenie alebo kvety? V košíku býva chlieb, vajíčka, klobása, syr a koláče. Ktoré zviera je symbolom Veľkej noci? Sliepka, kôň alebo baránok? Baránok symbolizuje nevinnosť a nový život. Ako sa volá tradičný sladký veľkonočný koláč? Puchta, mazanec alebo langoš? Mazanec sa piekol z bielej múky, čo kedysi nebolo bežné. Čo symbolizuje Veľká noc? Koniec zimy, letné prázdniny alebo nový život a nádej? Nový život a nádej. Veľká noc je najstarším a najvýznamnejším kresťanským sviatkom. Čo dávajú dievčatá chlapcom ako odmenu za šibačku? Kamienky, vajíčka alebo kvety? Dnes sú to čokoládové vajíčka, kedysi sa darovali najmä ručne zdobené kraslice. Pospájaj košíky so správnymi zajčikmi. Podarilo sa ti uhádnuť všetky? Akú farbu mali kedysi veľkonočné vajíčka najčastejšie? Červenú, modrú alebo fialovú? Červená farba symbolizovala život, zdravie a krv Krista. Ktorý deň sa nazýva tichým a pripomína Ježišove utrpenie? Zelený štvrtok, Veľký piatok alebo Veľkonočný pondelok? Na Veľký piatok sa dodržiava prísny pôst a zákaz zábav. Čo sa podľa tradície robilo so zelenými vetvičkami na jar? Vyhadzovali sa, dávali sa do domu alebo zakopávali sa do zeme? Dávali sa do domu. Zelené ratolesti mali chrániť dom pred chorobami a búrkami. Kto chodil tradične oblievať a šíbať? Chlapci a muži, dievčatá alebo staré mamy? Doteraz sú to chlapci a muži. Či viac dievčatá oblievali, tým mala byť zdravšia a krajšia. Čím sa dievčatá kedysi najčastejšie oblievali? Voňavkou, teplým čajom alebo studenou vodou z potoka? Studená voda mala prebudiť telo po zime.
Ktorá postavička dnes často nosí deťom vajíčka a sladkosti? Veľkonočný medveď, veľkonočný zajačik alebo veľkonočný kohút? Zajačik je novší symbol prevzatý z iných krajín. Čo zvyčajne nechýba na veľkonočnom stole? Pizza, ryža alebo udené mäso? Udené mäso symbolizovalo hojnosť po pôste. Čo si chlapci zvykli viazať na korbáč? Listy, pierka alebo farebné mašle? Každá mašľa znamenala, že chlapec už niekde šibal. Kto podľa kresťanstva vstal z mŕtvych na Veľkú noc? Apoštol Peter, Ježiš Kristus alebo anjel Gabriel? Skriesenie Ježiša Krista je hlavným dôvodom oslav Veľkej noci. Spoj kuriatko s jeho tieňom. Výborne, skvelá práca. Čím sa kedysi farbili vajíčka, keď neboli farby? Fixkami, cibuľovými šupkami alebo blatom? Cibuľovými šupkami a koreninami. Prírodné farbenie je dnes opäť veľmi populárne. Aký strom sa spája s Veľkou nocou najviac? Vrba, dub alebo smrek? Vrba sa ľahko ohýba, ale nezlomí, to je symbol zdravia. Čo si dievčatá kedysi obliekali na Veľkú noc? Pracovné oblečenie, kroj alebo pyžama? Je to kroj, sviatočné oblečenie sa nosilo len párkrát do roka. Prečo sa na Veľký piatok chodilo umývať k potoku? Aby sa ušetrila voda, aby sa zabavili, alebo aby boli ľudia zdraví celý rok. Verilo sa, že voda má v tento deň zázračnú silu. Čo robia deti doma alebo v záhrade na Veľkú noc? Učia sa, hľadajú schované vajíčka alebo spia celý deň. Hľadajú vajíčka. Tento zvyk prišiel zo zahraničia a deti ho milujú. Čo sa v kostole zapaľuje počas veľkonočnej vigílie? Sviečky na stole, lampáš alebo paškál? Paškál symbolizuje Krista ako svetlo sveta. Čo sa na Veľkú noc pečia, symbolizuje to obetu? Veverička, zajačik alebo baranček? Baránok patrí k najstarším veľkonočným symbolom. Na čo slúži soľ v posvätnom košíku? Ako ochrana pred zlým, na várenie, aby bolo jedlo slané. Soľ mala chrániť dom aj rodinu počas celého roka. Prečo sa na Veľký piatok niekde nesmelo pracovať na poli? Z úcty k sviatku a prírode bola zima alebo nebol čas. Verilo sa, že zem ten deň odpočíva. Nájdeš 8 rozdielov? Výborne, dúfam, že ste sa veľa naučili. Ak sa ti náš kvíz páčil, na profile ich máme viac.